No priatelia, ideme na tradičnú kávu do Zadarmoviec. Dobré ránko, priatelia. Vítajte opäť v Strážovských vrchoch. Dneska sme si vybrali návštevu dvoch kopcov. Jeden sa volá Hoľazné a druhý sa volá Vlčinec. Takže poďte si s nami pozrieť zimné Strážovské vrchy. No pozrite sa, prišli sme na kopec. Náš prvý výhľadový kopec. Parádne výhľady sú dneska. Dušo, a tebe sa páči takýto hardcore, že? Pozrite sa, jak sa nám vyjasnilo. Krása. No, nasadzujeme mačičky. Ideme si pozrieť výhliadku. Toto je brutál. No, pozrite sa, ľudkovia. Aká krásna inverzia nás privítala. Paráda. Panenská príroda. A my prichádzame k miestu, odkiaľ štartujú paraglajdisti, kde je aj krásny výhľad. A potom pôjdeme na Hoľazné. A za Hoľazným je ešte krajšia výhliadka. A tam si spravíme prestávku. Parádnu výhliadku sme opustili. Teraz ideme na Hoľazné.
Pozrite sa na ten krásny výhľad. Vápeč. Krása. Nádhera. Gratulujem k certifikátu. 1220 kiláčov v Paríži. Veľa šťastných kilometrov, veľa Privátky a zároveň v Paríži, to sa Markom nepodarí. A na hry si to odhodí je pravý. No my práve už odchádzame z výhliadky za Hoľazným. Krásny Vápeč, parádna inverzia. No a teraz nás čaká už len Vlčinec a potom dole. Zvedavý, kto padne. No. Priatelia, prichádzame na Vlčinec. Posledný náš vrchol. Fú. Naši na Vlčinci. No, priatelia, ideme dole. Z Vlčinca čaká nás zostup. Aký to klesak je tu dobrý. Toto je záverečná časť trasy k cintorínu. Dnešný deň bol parádny. Ani sme to nečakali, že to také pekné bude. A bolo to pekné. Výhľady sme mali, sneh sme mali, všetko sme mali. Aj dobrú náladu sme mali. Paráda. A ja sa teším na vás pri ďalšom mojom videu a majte sa pekne. A čau.